Disciplinárne konanie je aký typ konania? Minister Gál hovorí, že je to niečo ako súdne konanie. Takže je to niečo ako súdne konanie a aj tie dôkazy, ktoré tam budú použité, sú v zmysle takom, ako ich chápeme v trestnom konaní? No, ono je to správno-právne konanie, ale v prípade sudcov je pravda tá, že tie senáty sú zložené tak, že väčšinou zo sudcov. Ten, ktorý bude rozhodovať v prvom stupni, tak tam majú byť dvaja sudcovia a jeden člen senátu musí byť nesudca. V prípade odvolacieho disciplinárneho senátu traja sú sudcovia a dvaja nesudcovia. Pravda je aj tá, že v správnom konaní takisto sa používajú dôkazy, predkladajú sa dôkazy a z toho faktického hľadiska, už aj preto, že tam budú sudcovia, tak sa dá z laického uhla pohľadu naozaj toto konanie pripodobniť k súdnemu konaniu. Ale formálno-právne má iné základy. Pokiaľ ide o dôkazy, tak samozrejme každé jedno právne konanie musia sa v ňom predkladať dôkazy a musí sa ten skutkový stav preukázať a na to tie dôkazy sú absolútne nevyhnutné. A do akej miery vlastne musia byť zabezpečené tie dôkazy? My z denníka sme vlastne poskytovali ministerstvu spravodlivosti nahrávku novinársku, ktorú sme mali, ktorú pán minister Gál chce použiť práve v tom disciplinárnom návrhu, ktorý podáva. A on tam teda predloží tú nahrávku, alebo bude oslovať aj nejakého znalca, aby posúdil tú nahrávku. Ako si to máme predstaviť, to zabezpečenie tých dôkazov? Teória dokazovania v zásade hovorí, že za dôkaz môže slúžiť všetko, čo môže prispieť k objasneniu veci. Samozrejme je dôležité, aby tie dôkazy boli získané zákonným spôsobom, respektíve aby neboli nezákonné. Za niektorých konkrétnych okolností sa dajú čiastočne použiť aj také dôkazy, ktoré teda neboli úplne zákonným spôsobom získané, ale vo všeobecnosti sa to vníma takým spôsobom, že takéto dôkazy určite nemôžu byť jediné a rozhodujúce preto, aby prišlo teda ku konštatácii viny alebo teda v tomto prípade disciplinárneho previnenia. V zásade si myslím, že len samotná nahrávka, ktorá je poskytnutá prakticky zo strany súkromných osôb, tak by mala prejsť potom ešte nejakými ďalšími testami práve aj pôvodnosti toho, kto presne na tej nahrávke je. Druhá vec je ale tá, že závisí od toho, že v ktorom štádiu. Pre podanie disciplinárneho návrhu, pokiaľ tá nahrávka pôsobí vierohodne, tak len pre samotné to podanie podľa mňa nie je nutné, aby sa táto nahrávka nejako osobitne testovala. V rámci disciplinárneho konania to však už nutné bude. Môže sa potom stať, že bude zavolaný aj niekto z redakcie, aby hovoril o tom, ako tá nahrávka bola získaná, kedy ten rozhovor robili a podobne? Kľudne sa to môže stať, ja to považujem aj za dosť pravdepodobné. Keby som mal ja rozhodovať, určite by som to počuť chcel. A ten návrh vlastne podáva minister Gál. Máme si to predstaviť tak, že on v rámci toho disciplinárneho konania bude sedieť v tej miestnosti, bude prednášať ten návrh a bude ako keby obhajcom toho svojho návrhu? Čisto podľa zákona navrhovateľ nemusí byť prítomný pri tom disciplinárnom konaní. Nie je to na prekážku, aby to disciplinárne konanie prebehlo. Predpokladám, že tam ale takto závažnej veci ten navrhovateľ bude. Samozrejme, nemusí to byť priamo minister, môže to byť niekto, o koho minister na to splnomocní. Minister Gál je veľmi schopný advokát, takže vôbec nepochybujem o tom, že by to zvládol urobiť aj sám, ale nezvykne to bývať pravidlom v takýchto prípadoch. A pokiaľ ide o tú stranu tých sudcov, o ktorých sa tam bude vlastne jednať, tak oni sa tam zastupujú sami alebo taktiež môžu mať svojich advokátov? Aká je tá zvyklosť?
Tak pokiaľ viem, tak oni by tam mali byť sami, ale každý má právo na právnu pomoc, takže pokiaľ si zvolia nejakých zástupcov, pravdepodobne z radov advokátov, tak by nemôžno im to uprieť. A ako rozhoduje disciplinárny senát o návrhu? V hlasovaní v akom pomere? Malo by to byť v tom pomere, že tam stačí jednoduchá väčšina, takže dvaja z troch členov senátu musia zahlasovať za to, aby teda dvaja z troch členov senátu musia zahlasovať za to, že naozaj prišlo k disciplinárnemu previneniu a následne aj o tej sankcii samozrejme. Vylučuje sa disciplinárne konanie s trestným stíhaním? Platí tam tá zásada ne bis in idem? Je to zaujímavá otázka, na ktorú dokonca existujú aj viaceré teoretické názory, ale v zásade, keď z toho máme urobiť praktické vyústenie, tak tým, že ide o osobitný druh konania, na ktoré nemá všeobecnú povahu, to znamená, nemôže sa toho disciplinárneho previnenia hoci kto dopustiť, ale len ten, na koho sa vzťahuje disciplinárna zodpovednosť, tak nemá charakter trestného obvinenia, ktoré je aj z hľadiska Európskeho súdu pre ľudské práva chápané trošku širšie, než my chápeme bežne trestné konanie. To znamená, že sa tam vzťahujú aj pod to trestné obvinenie aj obvinenia zo správnych deliktov, vrátane priestupkov. Disciplinárne delikty v zásade sú tiež jedným zo správnych deliktov, jedným z druhov správnych deliktov, ale ako som už spomínal, majú osobitnú povahu. Takže ten prevažujúci názor je taký, že táto zásada porušená nie je, aj keď vedeli by sme sa samozrejme o tom teoreticky prieť. A druhá vec je ale tá, že častokrát, alebo máme aj úpravu v zákone, ktorá hovorí o tom, že pokiaľ príde k trestnému stíhaniu v tej istej veci, tak bude vlastne prerušené takéto disciplinárne konanie. Dokonca môže byť vo všeobecnosti aj to, že pokiaľ to disciplinárne konanie alebo je uložená nejaká sankcia v disciplinárnom konaní a považuje to prokurátor za dostatočné, tak v podstate by nemusel potom viesť trestné konanie, ale v závažných veciach, to samozrejme neplatí, v závažných veciach má prednosť trestné konanie. Čiže v prípade, že by aj bolo rozhodnuté nejako v tom disciplinárnom konaní, ale prokurátor by vyhodnotil to trestné konanie ako závažnejšie, tak by platil ten trest z disciplinárneho a zároveň by ešte prebiehalo trestné konanie. Áno. Na čo to konanie vlastne slúži? Čo má ochrániť v prvom rade? Ono má chrániť zákonnosť, to disciplinárne konanie, to, aby tí jednotliví sudcovia naozaj konali v medziach zákona a áno, aj etickým spôsobom. Ale v prvom rade tam ide o zákonnosť. My už vieme, že niekoľko takýchto disciplinárnych konaní bolo vedených aj voči pánovi Harabinovi a aj v závažných prípadoch tam tie návrhy neúspeli. Skúste povedať tak laicky, že prečo vlastne sa tam neúspelo v prípade pána Harabina? Zaujímavá otázka, prečo. Neštudoval som si nejako podrobne tieto návrhy. V minulosti som samozrejme videl aj niektoré tie rozhodnutia, to žiaľ si už veľmi, veľmi nepamätám. Závisí vždy do značnej miery aj na tom právnom názore a na... To je jedna vec a druhá vec je niekedy aj unesenie dôkazného bremena. Aj keď myslím, že v tých prípadoch, o ktorých hovoríte, tak zrejme tam nebol problém s dôkazným bremenom, ale skôr s tým právnym posúdením. Každý má rozhodovať podľa svojho vedomia a svedomia. Keby som mal ja rozhodovať, asi by som niektoré z tých vecí rozhodol inak.
A ja sa to pýtam kvôli tomu, že ľudia sa to tak pýtajú, že aká šanca je, že pani Jankovská dostane nejaký disciplinárny trest, keď Harabín ho nedostal za horšie veci? Závisí na dôkaznom bremene, závisí na tom, teda naozaj, aké všetky dôkazy sú k dispozícii. Závisí naozaj aj na tom sformulovaní toho skutku, ktorý tvorí obsah disciplinárneho previnenia. A závisí na tom, ako to tí jednotliví ľudia posúdia. Na druhej strane zasa treba povedať, že preto máme právny systém, že nežijeme v krajine, kde by mal rozhodovať sudca Lynč. To znamená, že len samo o sebe to, že v nejakom konaní je niekto považovaný za nevinného, to ešte neznamená, že to konanie muselo byť nejakým spôsobom zmanipulované. A ten návrh, ak teda bude postavený v prípade pani Jankovskej na tom, že klamala, tak je to dôvodom na pozastavenie výkonu funkcie sudcu alebo dokonca aj na stratu funkcie sudcu? Viete, v zásade závisí od toho vo všeobecnosti, keď sa mám opäť vyjadriť, tak závisí od toho, že aké veľké je to klamstvo, čoho sa to týka a do akej miery to mohlo ovplyvniť niektoré tie ďalšie, alebo súčasťou akého skutku vlastne by klamstvo bolo. Takže závisí to vyslovenie od tohto. Ako nemôžem to vylúčiť samozrejme. Aký trest vlastne môže pani Jankovská dostať? Aký trest môže byť výsledkom toho disciplinárneho konania? Výsledkom disciplinárneho konania môže byť vo všeobecnosti aj strata funkcie za tie závažné disciplinárne previnenia samozrejme, alebo tam môže byť finančná sankcia. A je ešte niečo horšie ako strata funkcie? Tam už to je najvyšší možný trest. To je najvyšší trest. Možný trest v rámci disciplinárneho konania. Lebo to je práve to, že ono sa to musí týkať, keďže je to osobitné konanie, viažúce sa na určitú funkciu, tak ono sa to musí týkať, tá sankcia výkonu tej funkcie. A v prípade, ak by sa rozhodlo o strate funkcie, tak môže ona vykonávať ešte nejaké iné právnické povolenie? Môže ísť napríklad do advokácie? V rámci disciplinárneho konania áno. V rámci trestného konania, ak by išlo o úmyselný trestný čin, tak nie, tam je to veľmi limitované, pokiaľ je teda o závažný trestný čin. A takéto disciplinárne konanie je verejné? Áno, je verejné, s výnimkou jednej časti, a to vtedy, pokiaľ je potrebné preveriť hlasovanie toho sudcu alebo tých sudcov, o ktorého disciplinárnom previnení sa rozhoduje, a vtedy, keď sa otvára obálka o hlasovaní, tak s výnimkou tohto.